Ľudmila Podjavorinská, Čin Čin. Lúčenie. Po tej veľkej veselosti, keď už rozišli sa hosti, vtedy Čin Čin rozmilá, s rodičmi sa lúčila. S Bohom, tati, s Bohom, mami, nebudem už bývať s vami. Idem, idem nakoniec až sveta kdes, ale prídem abo ráno, abo prídem ešte dnes. A mamička s plačom na to, choď mi šťastne, moje zlato, gazdinou buď dobrou aj, mužička si poslúchaj. Pri gazdovstve, pri kuchyni, tak rob, ako robia iní a ako si rozumieš. Ačimovi otec, synu, pomáhaj si, ako vieš. Tak sa oni rozlúčali, až sa všetci rozplakali, plakali a plakali, až im srdcia pukali. Iba Čimo riekol tvrde, ejha, bude ako bude, ja si ženu vychovám, a ak nie, nuž prídem k vám. Šepla mamka svojej Čin, ľahšie slovo ako čin, Čimčara, ver istá vec, milý je, no nedbalec. Poveselí. Po tej svadbe poveselí, rozletel sa rákoš celý. I milí, i nemilí, všetci svadbu chválili. A mladucha Čin i s Čimom nocovali za komínom. Potom tanci v zášerí, buvikali ani v samom páperí. Ráno rovno s rannou zorou, Čin už bola až pod horou. Vyprala si sukničku, usušila na kríčku. Umila si v čistej rose očká a i nôžky bosé, ako zvykla od jara, a šla budiť Čimčara. Vstávaj, Čimko, už je ráno, treba dačo robiť, áno. Včera tanec, dobrota, dnes nás čaká robota. Robota? Ach, ale aká? A keď čaká, nechže čaká, neutečie istá vec. Čimo, ty si nedbalec. Čimo zívne. A ja, Vera, nech je dneska ako včera. Trochu hopkať od zeme, trochu hrať sa budeme. Zahrali sa činky čanky, potom zasa na skrývanky. Po vrbičke, po plote a bol koniec robote. On sa kryje, Čin ho hľadá, keď ho nájde, nuž je rada. Potom zas ju hľadá on a je z toho smiech a zhon. Dosť už hračky, Činka rečie. Naša mamka buchty pečie, iste sú už hotové. Buchty? Buchty makové? Tie ja nedám ani za svet za celý. Rýchlo, Činčin, rýchlo teda, nech ich bez nás nepojedia. Hnedky domov leteli. Na návšteve. Kto vraj klope, kto vraj prosí, tomu už len dajú čosi. Rozosmiatí, veselí, ku jej mamke leteli. Na konárku, na panvôžke, ani hrad na stračej nôžke. Hore dolu do výše, chalúbka sa kolíše. Chalúpočka chutná, malá, kde sa Činčin vychovala. To je cieľ ich výletu. Už sme, mamka, už sme tu. Na podstienok posadali, na okienko zaklopali. Však chalúbka verutá, z dnuka bola zapretá. Čože je to? Ako je to? Či nikoho doma nie je to? Márne klopú v dôvere, na obločík, na dvere. Márne Činčin dohovára, nikto vrátok neotvára. Za dlhý len dlhý čas ozve sa im mamkin hlas. Milá dievka, otcobáša, ty už nie si viacej naša. Ty si mladá žena už, nech ťa živí Čimo muž. Od zármutku mladá žienka divne padla na kolienka. Zarmútená docela, slzičky si utrela. Ďakujem vám, mamka zlatá,
za všetko, nezatvárajte mi vráta, bo mi pukne srdiečko. Vzdychol v domku, vzdychol ktosi, i akoby skríkol čosi. Ale bránka, ale tá, ostala len zapretá. Teší Čimo kamarátku, máme ešte moju matku, na pomoc i na radu, nezomrieme od hladu. U nás všetko, čo len treba, kaše, žitka i dosť chleba. Mladá žena, mladý zať, tí si môžu preberať. Potešená, natešená, zasmiala sa mladá žena. Smiechu oba veselí, k jeho mamke leteli. Učím čarov. Zakrúžili nad podstienkom, zaklopali na okienko. Na obľôčik zastretý, tu sme mamka, tu sme ti. Či snáď mamka šaty zvára, že im vrátka neotvára? Klopú, prosia, ale tá bránka ďalej zavretá. Až napokon na nich hneve, spoza vrátok tata zreve. Kto ste, čo ste hladoši? My sme sami bez chleba i bez groší. Ohlási sa Čimo na to. Otvorte, že milý tato, to sme my, Čin, no a ja. A sme hladní obaja. Čože, ty si milý synku a prišiel si na hostinku. Chováme ťa od jary, nech ti žena navarí. Tresol oblok, buchli vrátka. Ničoho im nedal skrátka. A šli ani do raja, taký hladný obaja. Skríkol Čimo tvrdohlavý. Dobre, tatko, buďte zdraví. A Čin smutná, nesmelá, slzičku si utrela. Teší Čimo svoju dušku. Neplač, ja ti lapím mušku. Snádi chrústa v záhrade. Nezomrieš mi ohlade. Dopálený na svet veľmi, lapil muchu medzi dvermi. Sotva ju však lapil ham, zjedol Čimo muchu sám. Cez slzičky zarmútená zasmiala sa mladá žena. Čimo, Čimo, istá vec, milý si, no nedbalec. Zahambil sa za svoj čin, v hambe skryl sa za komín. A Čin v smutku, kde si v kútku, že už jaľu bolo moc, preplakala celú noc. Mucholapka. Zobudil sa Čimo ráno, mrzelo ho veľmi áno. To, čo spravil, poviem vám, že tú muchu zjedol sám. Preto si i riekol v duchu, že on za tú jednu muchu všetko dať je hotový, že on za ňu svojej žienke 1000 mušiek uloví. Bez pozdravu, bez rozlúčky vyšiel z domu potichučky. Ešte bola číra noc, loviť mušky moc a moc. Preletel on hory doli, až sa našiel v šírom poli. A v tom poli krásny dom s velikánským oblokom. A v obloku, milý pane, visí čosi nevídané. Stuha ako zo zlata a muškami posiata. Skríkol Čimo, Činča rára, kto sa stará, nech sa stará, mňalov dobrý neminie. A už skočil medzi ne. Skočil, ale milé dušky, prilepil sa medzi mušky, lakomí na mušiu lapku, naletel na mucholapku. Čo to za vec nevídanú? Prilepil sa hnedky na ňu, len čo chvostom zatrepe, pevne sedí na lepe. Sedí, visí, strašná muka, ani vonku, ani dnuka, ako šunka v komíne. Dobre v strachu neshynie. Už si myslí, že je amen, už len hrob a na ňom kameň, a pri hrobe bledý tieň, vdova Čin a plače len. Dobre on vie, čo ho čaká, iba smrť, a tej sa ľaká, tej sa bojí zďaleka,
I narieka a narieka, čo on zlého v svete skúsi, že tak mladý zhynúť musí bez milosti napokon a nik nevie, kde je on. Nikto? Ba hej, ale čože, ten mu z biedy nepomôže, iba množí jeho strach. Starý kocúr, myši vrah. Spoza pece z očí v oči, do obloka na ňo fľočí, fľočí, skočí. Pomoc, och! A už má i mucholapku na fúzoch. Skočil kocúr, ale mimo. Čimčarára, skríkol Čimo, keď už voľný, hehehe, sedel hore na streche. Nedal by to za dve babky, že sa zbavil mucholapky a že na nej sedí, ach, starý kocúr, myši vrah.